Miro, tak v štvrtom kole nadstavovej časti skupiny o titul nás čaká asi jeden z vrchov jari. Budeš so mnou súhlasiť? Tak áno, Slovan je top mužstvo, dokazuje to v lige, má výborných hráčov a my sa na ten zápas už veľmi tešíme, lebo bude dúfam, že veľa ľudí a my predvedieme svoju hru a budeme sa snažiť ten zápas zvládnuť. Čo bude na Belasich platiť? Tak myslím, že oni majú na každom poste výborného hráča, ale my takou tímovosťou, takým chcením môžeme sa dostávať do šanci a ten zápas zvládnuť. Väčší rival ako Slovan asi neexistuje, rozhodne sa asi netreba špeciálne motivovať na tento duel. Nie, tak každý tú motiváciu myslím, že má v sebe a na ten zápas sa teší a myslím, že bude mať dobrý náboj a úspešný koniec pre nás, verím. S futbalistami z hlavného mesta sme sa stretli zatiaľ dva razy v tejto sezóne. Vychádzať asi treba rozhodne z toho prvého vzájomného zápasu, kedy sme siahali doma na body? Tak áno, hlavne doma si myslím, že ten zápas bude iný ako tam, lebo doma sme silnejší, doma máme výhodu toho ihriska a je to proste náš štadión a chceme ten zápas zvládnuť. V posledných zápasoch sa nám nedá vyčítať nič iné, len efektivita, takže šetrili sme si to práve na nedeľný zápas. Tak dúfam, že áno, ale dôležité, že sa do tých šancí vôbec dostávame a na tom, že ich treba premieňať, každý deň pracujeme a myslím, že to posúvame stále dopredu. Práve tým základom je ten tréningový proces, ktorý vám tento týždeň chutil, aspoň teda podľa dôkazov, ktoré sme mali vidieť. Áno, tak je dobrá nálada aj po tom nevydarenom zápase, ale my sa už sústredíme na ten Slovan a ten tréning, každý jeden má dobrú úroveň a myslím, že tie šance si vytvárame v tréningu, do nich sa dostávame a že ich treba premieňať a tým pádom môžeme byť úspešní.